Dobrý deň, milí sledovatelia na kanálu Kirtne. Dúfam, že ste mi dali odber a like. Tento tu, alebo tak nejako. A že sa vám páčia moje videá, že ste ich kúkali. No na tomto shorts videu vám chcem ukázať vlastne dobrú výhovorku, alebo môj citát vlastne, že ak ste nechceli niečo a že aby vám to rodičia kúpili a oni povedali, že dobre, keď to nechceš, tak my ti to nekúpime a potom neskôr im povedáte o pár, ako keby o hodinu alebo o 20 minút alebo o pol hodinu alebo 10 minút, že alebo mami alebo oco, ja by som to aj tak chcel. A oni vám povedia, že vtedy si povedal nie, tak už si sa rozhodol. No tak im môžete na to povedať toto. Ale mama, ja som vtedy bol iný čas, ja som bol iný človek. Pretože, je to aj pravda z hľadiska, z každého z hľadiska kvôli tomu, že vlastne neboli ste to vy, ako v inej perspektíve, čo ste to boli vy. Ale ten, čo to za vás povedal, on bol od vás teraz mladší. Bol mladší od vás, takže ste to neboli vy. Nemali ste rovnaké vlasy, aj keď to není tak na prvý pohľad vidno. Nemali ste rovnaké myšlienky. To je tiež jeden z bodov. Nemali ste rovnako posunuté oči, ani rovnaké nápady, ani rovnaké videnie, ani použitie. No, o veľa veciach ste to ako keby neboli vy. Takže to som len chcel povedať proste, že toto je celkom dobrá výhovorka, že ja som to nebol, možno som to bol ja, ale vtedy som bol iný čas a ja som bol iný človek. Skrátka to znie takto. Bol iný čas a ja som bol iný človek. Takže už to približne viete. Dúfam, že sa vám dnešné moje mini shortka páčila. Dúfam, že u mňa máte odber a like a že zdieľate moje videá s nejakými svojimi kamošmi a vrajíte mi, že som dobrý a že im dáte tiež, aby mi dali odber a like. Takže dúfam, že ste si dnešné video užili. Poprosil by som veľmi rád ten odber a like, a nie ten dole, ale ten hore. A